Čo tu máme ešte v chladničke? Čo je tvoje? Melón som jedol akorát teraz. Čo je moje? Všetko je moje. Celá hranička. Všetko možno zúzre. Nie, to je jedno. Ja si nájdem na čo ešte večer poviem na suši. Suši. Nemal by som mať aj sorbet? Nemali? Aha, čo je moje? Toto je moje. Nikomu nevral. Aj toto je ešte moje, tu máme ešte, akorát som dojedol 2 balenia tohto. Jedno balenie je málo, takže to musím 500 gramov. Tu je čo? Tu sú ciciky také. Ale tie už majú dačo odžité. To sú asi bolo. Dobre. Takže tak.